Bitcoin oficiálne prekonal svoje all-time high v dolároch. AI kryptomeny získavajú stále väčšiu popularitu. Americké indexy dosahujú nové maxima. Elon Musk a jeho Tesla sú naopak v červených číslach. To a ešte viac sa dozviete v našom spravodajstve. Elon Musk má problém. Jeho Tesla sa hodnotí ako najhoršia podľa výkonnosti akcií v S&P 500. Okrem menšej prestávky, kde Tesla išla bočným pohybom, sa jej posledná vlna korekcie ťaha už 77 dní. Iba v poslednom týždni Tesla zaznamenala prepad cez 10%, čím sa dostáva na cenu, kde bola naposledy v máji 2023. Slovenská ekonomika spomaľuje. Čísla zo 4. kvartálu ukazujú, že Slovákov donútila vysoká inflácia šetriť a Slováci tak viac myslia na investície. Hrubý domáci produkt skončil rastom 1,1%. Štatistický úrad Slovenskej republiky sa vyjadril. Žiadna doterajšia kríza ani pandémia nedokázala donútiť domácnosti šetriť tak, ako vysoká inflácia. Slovenské domácnosti totiž znížili svoje výdavky v priemere o 2,5% a aj keď to nie je veľa, tak je to najväčší pokles za posledných 30 rokov. Americké indexy opäť hľadajú nové maxima, ale tu už nás čaká štandardne s analýzou Marek Glodžák, ktorý nám zhrnie globálne trhy. Ďakujem za slovo, Stanka, tiež prajem všetkým príjemný pekný večer a ideme sa pustiť rovno do analýz. Dneska začíname troška neštandardne, a to Fear and Greed indexom, ktorý sa nachádza na 81%. Počas týždňa klesol už aj na 75%, ale tým, čo sa deje na kryptomenách, tak opäť rastieme. Bitcoin opäť dosahuje svoje ATH a práve z toho dôvodu nám Greed volume narastá. A ATH nedosahuje samozrejme len Bitcoin, ATH dosahuje aj SPX a taktiež aj Nasdaq. SPX v podstate nemalo žiadnu korekciu už od nejakého októbra a odtedy vlastne ide strmlav hore. Čo sa týka mňa, minule som naznačoval práve tieto dojazdové línie, tak prvú líniu máme za sebou, bolo tam menší otraz, ale nedá sa to pokladať za žiadnu korekciu. Tým pádom môžeme mieriť kľudne na 5350-60 pointov. Čo sa týka mňa osobne, tak stále som názoru, že by sme mali prísť ešte overiť tieto spodné zóny. Či sa tak stane, už je naozaj veľmi náročné tvrdiť, keďže na celom trhu nám fakt panuje veľmi pozitívna nálada, dokonca aj po keď vystúpi svedky, tak proste každý jeho preslov len zakončí indexy o niečo vyššie. Takže som zvedavý, dokedy to bude panovať. V každom prípade v investovaní opäť treba byť opatrný, v tradovaní o to viac, takže určite si treba uvedomovať všetky riziká pri držaní nejakých akcií. Samozrejme má to aj svoje výhody a investovať odporúčame, len vždycky dbajte na opatrnosť. Čo sa týka SPX, tak aktuálne rastie, či sa ho raz zastaví na tej hornej zóne je veľmi ťažko povedať. V každom prípade toto je robené podľa techniky Fibonacciho, konkrétne Fibonacciho extension, kvôli tomu, že tým, že sme na ATH, tak už minulosť nám veľmi nevie pomôcť, takže tu musíme ísť do iných techník ako price action a podobne. Čo sa týka dollar indexu, tak dollar index nám klesá a tam práve narážame stále na tú istú koreláciu. Ak stúpa index SPX, ak stúpa zlato a stúpa aj Bitcoin, tak niečo krvácať musí a v tomto prípade krváca práve dollar index. Samozrejme, nie všetky akcie, ako spomínala kolegyňa, v rámci SPX stúpajú, napríklad trápi sa dosť taká Tesla. Čo sa týka dollar indexu, tak nejaké zastavenie by som očakával možno niekde pri 102 pointoch. Či to tak bude, veľmi náročne povedať. Ako hovorím, tie trhy sú teraz naozaj bláznivé, takže každá predikcia je naozaj len názorová a nedá sa presne určiť. Čo sa týka tej Tesly, tak si to môžeme pozrieť, že kde bol presne ten pokles a za posledných 77 dní, ako spomínala kolegyňa, klesla o skoro 35%, 33,5%. A nielen Bitcoin a SPX sa tešia zo svojich ATH-čiek, teší sa z neho aj zlato. A ja sa zase teším z toho, že opäť mi vyšla kvartálová predikcia, takže ju musím prerobiť a uvidíme, kam sa zlato vybere ďalej. Zlato, tým, že dosiahlo svoje ATH, tak je tiež veľmi náročné určiť v rámci pohybu, čo sa bude týkať budúcnosti. Zatiaľ to vyzerá, že sme naozaj vo veľmi pozitívnom trhu a práve investíciám, takže preto všetko rastie. Aj keď viete, že ja som skôr fanúšik teraz striebra, tak to zlato proste upútalo moju pozornosť práve touto silnou sviečkou alebo silnou formáciou, ktorá sa tam naskytla, lebo ak to prepneme do weekly grafu, tak je to jedna z najsilnejších sviečok od v podstate minulého roku, od októbra, hej, že bola naposledy takáto sviečka, čiže v podstate za pol rok
rok je to prvá silná sviečka na zlate. Striebro sa stále nachádza vo svojej formácii, ktorú buduje už 1300 dní, takže tam viac menej sme bez zmeny. Čo sa týka krátkeho rastu, tak určite potešilo, ale ja ho skôr odporúčam na dlhodobejšie držanie vo fyzickej forme. Samozrejme takto odporúčam aj zlato. Pokiaľ sú tu nejakí fanúšici aj ETF-iek, tak samozrejme aj o tom sa moja kolegyňa vyjadrí. A ideme na samotný Bitcoin. Bitcoin v tomto týždni prekonal svoje ATH a prekonal ho o nejakých $400 a my gratulujeme všetkým držiteľom Bitcoinu, lebo to znamená, že na tomto trhu už nikto nemôže byť v strate. Aj keď samozrejme na druhej strane Bitcoin bol stiahnutý, ako vidíte, takže možno niekto bude smojliar a bude v strate. V každom prípade dorazili sme na svoje ATH. Bitcoin v podstate zaznamenal najväčšiu sviečku vo svojej existencii a to je práve táto weekly sviečka, ktorá vlastne spravila na šupu až 24%. Osobne si myslím, že by sme mali ísť tiež opäť testovať troška nižšie levely a minimálne táto likvidita je veľmi zaujímavá. Ja som si myslel, keď prišla už tá silná volatilita, kde vyplieskalo zo pár traderov, čo poznám, tak som si presne hovoril, že tá volatilita vyberie likviditu a dúfal som, že pôjde aspoň niekde tuto. Tým, že tam nebola, tak tá likvidita stále pod 58 000 dosť visí a mne sa nechce veriť úplne tomu, že by ju pustili len tak. Na druhej strane práve to, čo sa deje na kryptotrhu po spustení ETF-iek a tie prílevy sú naozaj tak obrovské, že ako trader z hľadiska tradingu by som sa priklonil k tomu, že OK, tu sa vybrala nejaká likvidita, zobrali sme nejaké ATH, kľudne aj kebyže sa ide troška vyššie a potom kebyže to prepadne, zoberie sa táto likvidita a ideme potom hore. Tak z hľadiska tradingu by som sa priklonil asi k tomuto. Z hľadiska toho, ako funguje aktuálne psychológia na trhu, tak sa musím prikloniť aj k tomu, že proste je absolútne rovnaká šanca, že proste Bitcoinu odbije dekel a proste pôjde to the moon rovno na nejakých 71 až 76 tisíc, kde zatiaľ boli vyrátané Fibonacciho hladiny. Samozrejme už sa tu stretávame s rôznymi predikciami na 100 000, na 200 000. Ja si radšej beriem hladinu po hladine a uvidíme, kam to celé nakoniec zájde. V každom prípade buďte opatrní, volatilita je teraz naozaj šialená a určite dávajte pozor na svoj risk management v tradovaní. Za mňa je to na dnes všetko, prajem krásny večer a odozdávam slovo späť Stanke. Čaute. Naši tradery využívajú pre svoje obchodovanie burzu Bybit, ktorej link nájdete dole pod videom. Pripomíname, že trading so sebou nesie značné rizika, takže odporúčame obchodovať naozaj len s kapitálom, ktorý si môžete dovoliť stratiť. Ako spomínal kolega, Bitcoin dosiahol svoje all-time high, aj keď to trvalo len pár sekúnd. Podľa on-chain dát je v tomto momente 99% držiteľov v pluse, čo nie je také prekvapivé. My ale myslíme na to 1%, ktoré malo také šťastie a naozaj nakupovalo Bitcoin na jeho poslednom vrchole v roku 2021. Hádam sa aj tí dočkajú svojich zárobkov. Bitcoinové ETF zahambuje zlato. Spoločnosť BlackRock dosiahla už hodnotu 10 miliárd amerických dolárov. Na túto sumu stačilo len 8 týždňov, zatiaľ čo u zlata to trvalo od jeho spustenia takmer 2 roky. Jeff Kirdeikis na sociálnu sieť X pridal aj graf, kde porovnával prílevy do bitcoinového ETF a odlivmi ETF zlata. AI kryptomeny sa tešia veľkej obľube. Blockchain má však údajne veľké nedostatky, a to hlavne v ochrane súkromia užívateľov. Tiež sa vyjadril aj predseda USS Gary Gensler, že umelá inteligencia by mohla ohroziť finančný systém. AI sektor kryptomien má aktuálnu trhovú kapitalizáciu 21 miliárd, pričom viacerí analytici očakávajú ďalší prílev zdrojov, a to z dôvodu, že AI má potenciál pre ďalší vývoj v tomto sektore a nejde iba o špekulatívny sektor. Frajer na záver. Frajer na záver je tentokrát Elon a jeho Tesla. Napriek tomu, že sa Tesla veľmi nedarí, tak na jej konte pristalo 1789 bitcoinov. Tvrdí tak spoločnosť Arkham. Podľa ich dát by Elonova peňaženka mala aktuálne obsahovať 11 509 bitcoinov, čo je pri aktuálnej cene bitcoinu takmer 783 miliónov. Ďakujeme za sledovanie videa a pokiaľ ťa informácie bavili, tak určite zanechaj like a vidíme sa pri ďalšom spravodajstve. Prajem pekný zvyšok večera.